Nauč sa so mnou kľuky na bradlách s expanderom. Obťažnosť si zvolíš farbou expandera. Prevesi expander cez bradla, zapri sa do bradiel s expanderom, kolena dovnútra, pomaly klesám do spodnej pozície, pauza 1 až 2 sekundy, vytlačím sa hore. Opakujeme a užívame. Mierny náklon vpred, pauza v spodnej pozícii a následne hore. Čiže nie toto, ale toto. Previaz si posleduj princípu Gaia, vidíme sa. Zavesi expander obradla, opri sa s nohami vo vnútri, mierne sa predkom dopredu, pomaly klesni dole, pauza 1 až 2 sekundy, vráť naspäť. Opakujeme a užívame. Mierny náklon vpred, čiže nie toto, ale toto. Nezabudni na pauzu v spodnej pozícii. Zavesi expander na bradla, opri sa o bradla s nohami v expandri, mierny náklon vpred, pomaly klesni dole, pauza v spodnej pozícii, vytlačím sa hore. Opakujeme a užívame. Nezabudni na mierny náklon vpred, čiže nie toto, ale toto.